Teraz hrám Grow a Garden. Toto je moje záhrada. A pozrite, koľko mám. Ukážem vám to, aby to bolo lepšie vidieť. 700 trilión. Teraz si zoberiem knižku. Neviem, kde to mám pozrieť. Toto chcem Blueberry splniť. Viem to, teda musím to už splniť. To som dlho neplnil. Tak čaute diváci.